Ideme sa zaoberať Božím slovom a nejakým spôsobom budeme pokračovať v tej línii, ktorú sme začali. A vidím, vidím, že to má silnú odozvu aj v zbore, čo počúvam spätnú väzbu. Aj na sociálnych sieťach môžeme vidieť, že to má silnú odozvu. Začali sme hovoriť o tom, ako Božie slovo vie priniesť užitok v našom živote. To bolo to prvé, ten prvý odkaz o štyroch druhoch pôdy. A hovorili sme o tom, že slovo Božie vždy úspešne vykoná to, na čo je poslané, ale potrebuje sa zakoreniť v našom srdci, potrebujeme ho udržať napriek všetkým okolnostiam, potrebujeme vytrvať a nedovoliť, aby spolu zrasle trnie ho zadusilo, ale keď slovo Božie naozaj sa zakorení, ak vytrvame vo viere aj v protichodných okolnostiach, Uh, tak tak uh, vtedy prinesie slovo Bože úrodu a uh, čo chcem povedať. Uh, potom potom sme hovorili uh, o stave srdca. Hej, lebo jedna vec je, že máme to najkvalitnejšie semeno semeno Božého slova. A druhá vec je, druhá vec je to, že uh, musí byť v dobrej kondícii naše srdce. Hej, musí byť naše srdce dobrou pôdou. A nie je jedno, čo je, aby pôda srdca nebola udupaná, postupaná, ako tá prvá pôda, aby nebola skalnatá, aby nebola plitká povrchná, a hovoríme o tom, čo sú tie kamene, ktoré treba vyorať, odstrániť, aby aby naozaj bola dobrá pôda. Čo sú tie veci, ktoré môžu pôdu kontaminovať, urobiť toxickou? A minule sme hovorili o takých veciach, ktoré naozaj môžu pôdu srdca urobiť natoľko toxickou, že potom to slovo bože nemá dostatočne dobrú kvalitnú pôdu, lebo to je refrén tých sromaždení, ktoré teraz mávame, že pôdu treba kultivovať, pôda musí byť kvalitná, dobrá nie len semeno, lebo so semenom nie je problém. Hej. Semeno Božieho slova je úžasne kvalitné, zasievame ho na bohoslužbách, zasievaš ho doma, do svojho srdca, ale je kľúčové, aby pôda nebola toxická, aby pôda bola kultivovaná. Takže kultivujeme pôdu našho srdca, alebo ako hovorí, hovoria proroci starozmohní, že preorte si úhor, preorte pôdu, a preto preorievame, kypríme a tak ďalej, robíme všetko, čo treba. E, minule sme hovorili o takých veciach, ktoré sú vysokotoxické, hovorili sme o sklamaní, hovorili sme o, o tom, že e, aké, aké veci môže vyvolať sklamanie v srdci človeka, ako je toxické a o neodpustení a horkosti. Hej. E, kto Nepočul, nepočul tieto dve predchádzajúce posolstvá. Odporúčam obe veľmi silne vypočuť. Aj kto ich počul, vrátiť sa k ním. Ja verím, že, že, že to je niečo kľúčové, čomu sa teraz venujeme lebo keď není dobre srdce, tak potom môžeme vyučovať rôzne témy, môžeme zasievať semeno, môžeme hovoriť o tom, o tom, o tom, ale kľúčové je, ako v stave je pôda našho srdca. Takže minule sme vyorievali také veci, ako vyorávali, alebo, ako to povedať, sme sa zbavovali kontaminácie, sklamania, zahorknutosti, neodpustenia. A nielen, že sme o tom hovorili, ale Svätý Duch nám slúžil, lebo tie slova obsahujú v sebe to, o čom hovoria. Sú duch a život, takže Pán nás vyslobozoval z týchto vecí. A naozaj veľmi silnú odozvu som mal e, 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 od bratov od cestier. Takže budeme pokračovať a budeme hovoriť o, jednej, e, o ďalších veciach, ktoré sú vysoko toxické, ktoré nás vedia kontaminovať. Nie, že by sme o tom už nikdy nehovorili, nie, že by sme toto nevedeli, ale dôležité je, aby sme s tým jednali. Hej. Takže, lebo tieto veci, tým, že žijeme v reálnom svete, v reálnom živote, také veci ako sklamanie, ako horkosť a dnes, no, poviem to, budeme hovoriť o tom, ako sa zbaviť smutku, malomyselnosti, o tom, ako nedať tomuto priestor ťažobe v živote človeka, lebo život prinesie situácie, ktoré zaťažia človeka, utrápia človeka, privedú ho do smutku, do horkosti a preto my neustále musíme sa aj povzbudzovať, hoci vieme, že, že niektoré veci je potrebné urobiť, ale druhá vec je sa povzbudiť, lebo ešte raz to poviem, Božie slovo nás nielen vyučuje, Božie slovo nie je len na premenu našej mysle, hej, aby sme vedeli, čo robiť, čo nerobiť, ale Božie slovo zároveň je pokrmom, je posilou, aby sme aby náš život bol energizovaný, aby sme mali silu vykonať tie veci, tak ako je napísané, že náš Boh dáva chcenie i činenie. A toto je sláva novej zmluvy, že nielen len máme nejaké príkazy, zákazy, ale Boh to do nás vložil, zmenil našu duchovnú DNA a my zo srdca sa vieme rozhodnúť pre niektoré veci. Naše srdce bolo zmenené a tým, že sme sa znovu zrodili, tak tá Božia DNA bola do nás daná. Ak si sa neznovu zrodil, ak si ešte nikdy neprijal Ježiša Krista ako svojho pána a spasiteľa, dnes to potrebuješ robiť. Či si na tomto mieste, alebo nás počúvaš cez internet, cez sociálne siete, potrebuješ sa znova narodiť, povedal Ježiš, lebo inakšie neuzrieš Božie kráľovstvo. A len keď sa človek narodí znova, tak Duch svätý v ňom vykoná tú premenu, že kamenné srdce sa zmení na srdce mesité a, člo, a človek dostane nového ducha, nie je ducha, ktorý je mŕtvý vo svojich riechoch a prestúpeniach, už nie je pachuť smrti v človeku, smutok, depresia, nešťastie, ťažoba, hriechy, smrť, temnota, ale dostane nové srdce, ktoré je očistené krvou baránkovou a nielenže je očistené, ale nové srdce, nového ducha, náš duch sa znovu zrodil, by sme mohli, že sme úplne nové stvorenie, a je v nás spravodlivosť, je v nás pokoj, je v nás láska, je v nás svetosť, e, e, odpustenie a samozrejme, to je v našom duchu, ktorý je znovu zrodený, ale je dôležité, aby sme aj žili duchom, aby sme žili v duchu, zostávali v duchu, aby tieto veci sa stali súčasťou našho každodenného života. A e, preto diabol sa snaží, proste jedna z veľkých diablových stratégií je priviesť do života človeka smutok nešťastie, ťažobu, skleslosť, sklamanie, depresiu, malomyselnosť, tieto duševné ťažoby, negativizmus, reptanie, hundranie, proste všetko, čo utláča, utláča, utláča život človeka. A smútok je jednou obrovskou pascou. A samozrejme, hne na úvod poviem, samozrejme, že sú v živote človeka udalosti, ktoré, ktoré ťa rozladia ktoré človeka rozladia, ktoré ho urobia smutným, nešťastným, utrápeným. Eee, niekto, niekomu stačia maličkosti. Hej, niekto má veľmi nízky prach sitlivosti a vysoký stupeň sebalásky <laughs> a um, stačí mu málo, hej, aby sa začal sebalutovať uh, a tak ďalej. A niekto má vysoký prach, ale nech máš vysoký prach, pozri, sú určite udalosti v živote človeka, čiže niekoho skoli aj malé veci, uh, niekomu treba málo, aby bol nešťastný, smutný, ale uh, každý človek o svojom živote niekto v tej oblasti života, niekto v tej, ale tým, že žijeme v svete, písmo hovorí, že svet je v moci toho zlého. Písmo hovorí, že žijeme v padlom svete, že ľudia sú skazení hriechom. My sami, proste, keď žijeme v tele, nežijeme v duchu, ubližíme sami sebe, ubližíme druhým ľuďom, proste žijeme v reálnom svete, preto dojde k ubliženiam a preto smútok, proste, smútok proste má cesty, ktorými chce vstúpiť do nášho života. Ale ja vám chcem povedať, že súčasťou evanelia, evanelium je ináč radostná správa. Evangelium je správa o víťazstve a súčasťou tej radostnej správy je, že nemusíš chodiť smutný po tomto svete. Uh, uh, písmo hovorí, že keď Ježiš hovorí v Izajšovi 61 o, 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 tom, čo prišiel urobiť, minule sme hovorili, že prišiel uzdraviť tých, ktorí sú skrušeného srdca, prišiel otvoriť, prepustiť zo žalára, otvoriť žaláre tým, ktorí sú väznení, zajacov prepustiť z ich hriechov, nepravosti, kliadieb, chorôb, vyslobodiť ľudí od démonov. A jedna z vecí je, že prišiel zobrať ducha malomyselnosti, ducha smutku a dať nám ducha radosti, uh, odjať nás uh, ruchom chvály uh, a potom Izaiáš 35.10 hovorí, že dal väčšinu radosť na naše hlavy. Dal väčšinu radosť, položil na nás, vložil do nás väčšinu radosť a my sa môžeme radovať a... Uh, Môžeme sa radovať vo svojom Bohu a chcem povedať jednu vec dnes, že môžeš sa rozhodnúť radovať napriek okolnostiam, v ktorých žiješ. A dokonca budem hovoriť o tom, že je to nevyhnutné, lebo smutok je jedna obrovská stratégia. Písmo to ti veľmi dobre to poznáme, ale povedzme to. Nehemi až 80 hovorí, že radosť pánova je našou silou. Hovorí, že nebuďte smutní, nebuďte smutní. Povedz, nebudem smutný. Povedz susedovi, nebuď smutný. Nebuď smutný, lebo pánova radosť je našou silou. Uh, pozrite sa, uh, niekto povie, ja nemám právo už ani na smutok. Uh, nemám právo už ani sa polutovať. Máš, máš na to právo, ale ja si ťa chcem spýtať, čo ti to pomôže. Čo pomôže človeku, keď je smutný? Pomôžeš si, keď sa budeš starostiť. Pomôžeš si, keď sa budeš utápať v sebalutosti. Pomôžeš si, keď bude na tebe ťažoba. Pomôžeš si, keď bude na tebe smutok. No nepomôžeš si. Naopak písmo hovorí, že vycítia to z teba silu. Smutný človek je človek bez sily. Radostný človek je energizovaný, je plný sily. Nebeská radosť v ňom prúdi, hej. A vy vidíte, že ešte keď napríklad deti nie sú tak skazené, zničené hriechom, ešte neprešli toľkými ublíženiami, keď počujete taký detský rehot, smiech, hej, proste to je, to je niečo úžasné, to je niečo nebeské. A človek bol stvorený na Boží obraz, a aj ľudia vo svete, proste keď sa smejú, a to nemôžem povedať, že je v nich radosť hospodina, pánova radosť, alebo radosť zo spasenia, proste sa smejú, sú šťastní, tak to človeku pomáha. Hej, proste e, smutok človeka ubíja, radosť človeku pomáha. Hej. E, e, zoberte si len tak úplne e, zásadnú vec, hej, e, ako, je, ako je zdravie človeka. Hej. Písmo hovorí, že e, príslovia 17.22, že radosné srdce je... To som si aj ja myslel. Nie, tam je napísané, že radosné srdce je výborným liekom. Výborným liekom. Čiže uh, je liek a je dobrý liek a je výborný liek a je najlepší liek bez vedľajších negatívnych účinkov, alebo vedľajších účinkov je veľa, ale pozitívnych. Uh, čiže radosné srdce je liekom. Dnes, dnes nájdete mnoho štúdí, je, je celá neuroveda, je, je celá, celá oblasť psychológie, medicíny, ktorá, ktorá je na tomto postavená, ktorá toto vyučuje dnes a toto už bolo dávno v Božom slove napísané, že radostné srdce je liekom. Keď hovoríme o tomto, tak samozrejme nedá nám nespomenúť 1. jána, 3. 2, prvý, tretí, tretí Jana, 2. verš, že milovaný prajem ti, modlím sa za teba, aby, si sa, aby, aby sa, tvoja duša mala dobré, hej? lebo tak, ako prospieva tvoja duša, hovorí, že tak, ako prospieva tvoja duša, tak budeš prosperovať vo všetkom. Tak budeš prospiať vo všetkom. Lebo tak, ako sa má tvoja duša, keď sa má tvoja duša dobre, tvoje telo sa bude mať dobre. To je napísané v liste Janovom. Hej? Čiže tak dobre, ako sa má tvoja duša, tak dobre sa bude mať aj tvoje telo. A tam písmo hovorí tak, ako prospieva. Americké preklady anglické hovoria mnohé, tak ako prosperuje tvoja duša, tak bude prosperovať tvoj život. Hej. E, dovolte mi povedať jednu vec. Tvoja prosperita. Mnohí ľudia tomu nerozumejú. Tvoja prosperita, tvoje obohatenie, tvoja hojnosť skôr príde k tebe, keď budeš mať na tvári úsmev, keď budeš šťastný, keď budeš radostný. Pozri sa, na to by človek neprišiel bez zjavenia. Hej. Samozrejme, poviem ti, kedy robíš lepší biznis? Keď si šťastný. So šťastným človekom skoro zavrú biznis, ako so zachmúreným. Skôr ťa zamestnajú. Hej? Keď budeš nevrlý, negatívny, skôr ťa prepustia. To je to len praktická, že aj prirodzený človek by na to prišiel, ale písmo nám dáva zjavenie, že je to tak. Hej? Proste dokonca aj naša prosperita. Úplne vážne ti poviem, že skôr sa dokotulajú k tebe eurá, doláre, všetko, uh, uh, príde požehnanie k tebe, keď budeš mať úspel na tvári. A skôr démoni, kliatby, neúspechy sa na teba nalie, naliepajú, keď máš zdutú tvár, nadutú, uh, zamračenú. Hej. Ale vidíš aj zdravie. Hej. Uh, medicína dnešná, ako som povedal, prišla na to, že mnohé sú psychosomatické choroby, uh, ktoré majú pôvod v strese, v neodpustení, v horkosti, v ustarostenosti, v strachu. Hej? Stres, negativizmus zaťažuje veľmi silne imunitný systém a mohli by sme vymenovať mnoho nemocí, ktoré sú spôsobené smutkom, ktoré sú spôsobené stresom, ubytosťou, ťažobnosťou, negativizmom. Takže to len hovorím ako príklad toho, že toto je obrovská pasca a sú to otvorené dvere pre diabla, aby ničil život človeka. Čiže prvá oblasť zdravie. Samozrejme, zdravie treba prijať vierou veríme v kladenie rúk, hej, v uvoľnenie pomazania, vyučujeme uzdravenie vierou, ale súčasťou toho je svetý smiech. Veľa sa smej. Hej. E, ja vám poviem, ja normálne verím tým veciam, proste ľudia píšu v tých rôznych pozitivistických knihách, že ľudia sa presmiali do uzdravenia. A boli to neveriaci ľudia. Ja tomu úplne verím, tým svedectvám. Hej. Proste ja normálne si myslím, že aj neveriaci človek, keď je šťastný, radosný, smeje sa, skôr sa dostane z rôznych chorôb. Hej. A čo hovoriac o tom, že na tebe je nadprirodzená nebeská radosť a že ty, keď sa smeješ, uvoľňuje sa Božia sláva, uvoľňuje sa Svetý duch, uvoľňuje sa Boží život v tebe. Lebo písmo hovorí, že Izaiáš hovorí 12. kapitolu, že s radosťou budete čerpať z prameňov spasenia. To slovo spasenia znamená uzdravenia, vyslobodenia. S radosťou, keď prúdi radosť tvojho ducha, vtedy vychádza sila k vyslobodeniu, sila k uzdraveniu, vtedy, keď sa smeješ pod pomazaním. Preto je dobré byť na charizmatických shromaždeniach, na konferenciách a keď sa vylieva Svetý Duch, treba sa pridať do toho, treba sa smiať v Duchu Svetom, treba sa radovať, treba sa naplniť Svetým Duchom, treba sa vydať, podať Svetému Duchu. Halleluja, lebo vtedy, keď príde radosť Pánova, nadprirodzená Pánova radosť, tak vtedy to vytláča z teba démonov, keď sa smeješ a hlavne keď sa smeješ tým nebeským smiechom, ktorý prúdi svojho znovu zrodeného Ducha, tak ešte raz budete čerpať s radosťou s prameňou spasy, s prameňou spasenia. Čiže keď ty sa raduješ v duchu svetom, keď sa smeješ v duchu svetom, démoni sa odliepajú z tvojho života. A nielen smutok, znechutenie, depresia, tie ťažoby, tie negativizmy, tie ustrachanosti, všetky tieto duševné, negatívne, tá toxicita tej pôdy, aká je kontaminovaná v tvojom srdci, tá ťažoba, proste nadprirodzenie, sa to obmýva z teba. Svetý duch, radosť pánova, to obmýva z teba. Preto sa treba veľa smiať, treba sa radovať, treba byť šťastný. Lebo pánova radosť je našou silou. Človek, ktorý sa podá smutku, ťažobe, je zrazu slabý. Príde slabosť. S negativizmom, ustarostenosťou, sebalutosťou, smútkom, ťažoba príde, slabosť príde a človek je slabý dáva priestor diablovi. Preto písmo ti prikazuje, nebuď smutný, nebuďte smutný, lebo pánova radosť je vašou silou. Ako Boh to berie veľmi vážne, hej, že nám až prikazuje radovať sa. To je sekta, ešte aj radovať sa musím. Napriek všetkým utrapám, ktoré mám v živote. Takže, priatelia, Uh, takže, priatelia, kto sa má radovať, keď nie my? Tým som len chcel povedať, že, že, že aké uh, užitky prináša radosť. Hej? A ešte raz, smutok, tým, že zostaneš v smutku, nič si nepomôžeš. Ešte raz, sú situácie, kedy naozaj máš právo byť smutný. Máš právo. Proste, áno, máš právo byť smutný. Proste sú situácie, ktoré urobia človeka smutným. Ak som povedal, niekomu stačí málo, hej, že sa dostane do zacpy, začne hundrať, reptať, aj z toho otravený na celý deň, hej. Niekomu niekomu proste pripravia ho o nejaké peniaze, nie až tak veľké, hej, alebo, alebo niečo proste nevíde mu biznis nejaký, nezoberú ho na vysokú školu, nejaké veci mu nevídu. potom sú kruté veci, hej. Uh, krachne biznis, človek skrachuje, hej, proste zomrie niekto. Proste sú, sú, sú hrozné veci, ktoré sa udejú. Poznal som brata, ktorému zabilo auto chlapca 15-ročného. Čo sa mu potom ešte stalo? E ešte niekto mu z rodiny zomrel. Vieš, o kom hovorím. Zajímavý prejav. Čo sa mu ešte stalo? Neviem, ešte nejaké nešťastie prišlo. Neviem, či manželka na rakovinu, alebo neviem, proste predstav si, aké to je smutné. Dobre, niekto, nie, niekomu zomrie dieťa, hej. Teraz si predstav, nie, to si nepredstavuj, lebo už to je tá dimenzia, ale aké to musí byť hrozné, keď niekto zabije dieťa. Zrazi. Hej? My, my niekedy rozmýšľame, keď nám sa to stane. Ale si predstav, keď človek ubliží druhému, aká, aký v ňom zrazuje smutok. Predstav si, čo to robíš s človekom. A predstav si, že to je kresťan znovu zrodený. Ja napríklad viackrát vyznávam, keď sa dáme do auta a ďakujem pánovi, hovorím ďakati páne, že nikoho v živote nezabijem, nezrazím, nedokaličím, ani nebuchnem do neho proste, nijakomu neubližím ďakujem ti, že nebudem mať zrážku so zverov proste a tak ďalej. Nebudem havarovať, ochrániš ma od každej nehody. Toto sú hrozné veci, ale si predstav, že niečo také sa niekomu stane. Predstav si, že, že, že sa stanú hrozné veci v živote ľuďom. rozpadnú sa manželstva, dôjde k nevere, proste sú kruté veci, ktoré ľudí zrania. A teraz ten, kto je zranený, a teraz si predstav ten, kto zraní druhého človeka. A zrazu si uvedomí tú ťažobu hriechu, tú, tú ťažobu proste toho, čo spôsobil, a s tým musí žiť. A čo robí diabol, žalobca bratov? Samozrejme, neustále to človeku chce pripomínať. Je, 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 sú rôzne veci. A teraz hovorím, sú ťažké veci a niekomu stačia úplne malé veci. No, nie sú to malé veci, hej, no ja neviem. Nie, niekto vie byť smutný z úplne malých vecí, hej. Ale čo chcem povedať? Je prirodzené, že človek zosmutne, je prirodzené, že niektoré veci ťa zarmutia je prirodzené, proste, že napríklad niekto niekomu blízky zomrie, musí ho oplakať, musí tú situáciu nejak emocionálne spracovať, ale čo je problém je, keď človek nie, že potrebuje tri týždňa, aby to spracoval. vážnu situáciu nejakú. Ale teraz si predstav, že prejdú tri mesiace, prejde pol rok, rok a v kuse, v kuse. A čím viac na to myslí, čím viac o tom rozpráva, proste čím viac sa v tom proste umára, hej, tým, tým proste sa to proste v ňom zosilňuje. Čiže e, toto je nebezpečné, proste utápať sa v smutku, lebo smutok spôsobí tá ťažoba, ten negatívne spôsobí choroby, spôsobí slabosť, spôsobí chudobu. Treba si uvedomiť, že keď Boh stvoril svet, On nedal smutok do raja. Smutok prišiel ako s následkom hriechu. Tak ako choroby, ako iné kliatby, ako chudoba, vojny, zvady, vraždy, takisto smutok, depresia, sebalutosť, tieto negatívne pocity, všetko prišlo až s riechom. Ďaká Pánovi, toto v Nebi nebude. Tomuto nebudeme v Nebi čeliť. Ale vďaka Bohu aj tu na zemi je vyslobodenie z týchto vecí. A tak ti poviem, že nie, že ťa pán vyslobodí, ale pán už to vložil do teba. V tebe je prameň pokoja, prameň radosti, prameň odpustenia. To už je v tvojom duchu. Ale ty toto potrebuješ mať toto poznanie a potrebuješ sa naučiť, ako to uvoľniť. Hej? E, jedna z vecí je, že áno, je aj vyslobodenie, že napríklad, budeme hovoriť ešte o iných veciach, ale vďaka Bohu za to, že na sromaždení, na bohoslužbe, na konferencii, alebo niekedy, keď si sám pred pánom, proste príde na teba radosť pánova, úplne nadprirodzená sila, vyklepe toto z teba, hej, tých démonov, tie postoje, proste ten zarmutok, proste naplní ťa pán radosťou, nevysloviteľnou, plnou slávy, ako píše Peter, hej, a je to úžasné. Je to úžasné. Ale potom zasa prídeš do reálneho života, aj tak musíš čeliť tým veciam. Takže je úžasné toto, že vieme sa naplniť svetým duchom. Je úžasné, že sa vieme smiať pod pomazaním. Hej, proste je úžasné, že sa vieme radovať v Pánovi. Ale, ale ďalšia vec je, keď prechádzame z každodenné situácie, že tam, aby sme sa vedeli radovať. Každý deň sa môžeš rozhodnúť, že budeš šťastný. Nech ti poviem radostnú správu, ktorú vyučuje Božie Slovo. Radovať sa je voľba. Byť šťastným je tvoja voľba. Byť smutným je tvoja voľba. Každý jeden človek má možnosti byť smutný. Každý. Niekedy ľudia uh, hovoria, ale ty nevieš, čím ja prechádzam. Na to jednoduchá odpoveď, ty nevieš, čím ja prechádzam. Niektorí ľudia si myslia, a ten je šťastný, ten sa smeje. Keď pozriete Joela Ostina, jeho kázne, si poviete, k taký život keby som mal. To je taký šťastný človek, stále sa usmieva, proste. On sa osmieva preto, lebo má to zjavenie, že šťastie je voľba, že radosť je voľba. Neznamená, že diabol nejde proti nemu. Ver mi, obzvlášť keď slúži pánovi, keď kaže Božie slovo. Ver mi, že má množstvo príležitostí, aby bol smutný, aby bol, aby bol proste pod ťažobou, pod utrapením. Ale človek verí. Naučil sa doverovať pánovi. Preto môže chodiť s permanentným úsmevom. Amen. Lebo šťastie je voľba. Takže prídu chvíle, prídu veci, samozrejme. Písmo hovorí, že toto je údelom bratstva, toto utrpenie. Zlé veci, ktoré prichádzajú, sú údelom bratstva po celom svete. Čiže to nepostihlo len teba. Rozumieš? Niekto sa možno smeje, lebo sa rozhodol byť šťastný, ale to neznamená, že niečo li utrapám. To neznamená, že on nemá právo byť smutný. To neznamená, že on by nemohol sa utapať v sebalutosti. Má toľko dôvodov, koľko tým možno ešte viac. Ale sú ľudia, ktorí tomuto porozumejú a rozhodnú sa. Šťastie je voľba. Tvoje šťastie je tvoja voľba. Tvoje šťastie a tvoja radosť nezáleží od tvojich okolností. Sú ľudia, ktorí urobia svoje okolnosti svojim šťastím alebo nešťastím a sú ľudia, ktorí pochopia, že je to v nich. Že to záleží od ich postojov. Písmo hovorí, položil som pre teba život i smrť. Požehnanie i kliatbu. Položil som pre teba dobré i zlé. Ideme ďalej. Položil som pre teba nemoc i zdravie. Položil som pre teba chudobu i prosperitu. Položil som pre teba smútok a radosť. Položil som pre teba víťazstvo i poražku. Ale ty si vyber. Ty sa musíš rozhodnúť. Ale ty si vyvol život, hovorí Božie slovo. Amen. Vyvol si život. Vyvol si radosť. Ešte raz nech vám poviem. Áno. Človek, alebo čo si pomôže človek, že zostane v sebalutosti? Čo si pomôže človek, že zostane smutný? Nič. Iba, iba ochorie, stane sa slabým, psychicky sa rozladí, nedokáže už viac žiť na Božiu slávu. Preto aj písmo hovorí, buďte, buďte silní v pánovi. Uh, uh, raduj sa v pánovi, lebo to je tvoja sila. Nedokážeš ďalej ísť za pánom, nedokážeš ďalej slúžiť pánovi keď, keď zostaneš ponorený v smutku. Preto Pavol hovorí, a toto, keď nič iné, tak toto si prečítame, Filipénom 4, 4, až 7. Je množstvo miest, ktoré hovoria o radosti pánovej, ale toto si prečítajme. Filipenom 4, 4. To je to, to si zapamätáš dobre, 4, 4. Radujte sa v pánovi občas. Opakujem, aspoň občas. Aspoň trocha. Nie? Čo je napísané? Raduj sa v pánovi vždycky. Vždy. Za všetkých okolností. Vždy znamená vždy. Čo znamená grécké slovíčko vždy? Urobme rozbor. Hmm. Myslím, že to isté, čo aj slovenské. Vždy znamená forever. Always či forever? Neviem. Podľa mňa forever. Na veky vekov, navždy. Väčšina radosť je na našich hlavách. Opakujem, Pavol hovorí, radujte sa. A potom hovorí, vaša dobrotivosť nech je známa všetkým ľuďom. Je tu dôvod, lebo pán je blízko o nič nebuďte ustarostené, lebo všetkom s vďakou predkladajte Bohu svoje žiadosti vo všetkých svojich modlitbách a prozbách a pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, bude chrániť vaše srdcia a vaše mysle v Kristovi Ježišovi. A napokon premyšľajte, bratia, o všetkom, čo je pravdivé, čo je čestné, čo je spravodlivé, čisté, lúbezné, príjemné. O tom ešte budeme hovoriť. Že náš pocitový život veľmi súvisí s tým, ako premyšľame, o čom premýšľame, nad čím premýšľame. Ale poďme postupne. Prvá vec je rozhodnutie rozhodni sa, budem sa radovať v pánovi vždycky. Bez ohľadu na okolnosti. Mnohí ľudia, takto ja ti poviem, to nie je o tom, že ja tomu neverím, že to je na mojej voľbe. To je jedno, či tomu veríš, či tomu neveríš. Aj tak si volíš. Každý si volí. Keď si nevyvolíš radosť, vyvolíš si smutok. Vyvolíš si slabosť, vyvolíš si utrapy, ale je to tvoja vec, čo si vyvolíš. Niekedy to znie kruto. Hlavne, keď to povieš človek, ktorý prechádza cez kruté životné udalosti, ale my hovoríš Evangelium, mu hovoríš radosnú správu. Pavol hovorí, a Pavol, viete, ktorý poznáte prečte biblickou školou, povieš si, no vedie mu sa to dobre, píše, lebo akurát bol na Havaji, na dovolenke, keď to písal, a jasné. Viete, nie, ktorí ste prešli biblickou školou, Jasné, že nebol na Havaji, bol na Chilkidiki, Chilikidiki, Chalkidiki, lebo bol v Grécku na dovolenke, ešte Kolumbus neobjavil Ameriku, čiže jasné, že nebol na Havaji. Ale bol na Chalkidiki, e, na pláži a písal. Bol taký občerstvený, šťastný, radujte sa v pánovi vždycky. A tak ďalej, čo pil, to pil, ale, ale samozrejme, že nie. Vieme, že tento list písal z väzenia. Tak, viacerí hovoria aj také, to nevieme, ale viacerí si myslia to, čo hovorí Zdenko, že, že tie väzenia boli tak robené, že v mnohých tých väzeniach išla stoka a nasfal proste, aby tí ľudia boli, aby trpeli proste ten hnus, všetok. Ale akokolvek, už aj vo väzení stačí byť, bez stoky, hej. Bol vo väzení, bol väzňom a on píše, radujte sa v pánovi vždycky, opakujem. Štyrikrát to tam asi píše v písme, v liste Filipénum, štyrikrát to opakuje. Si predstav, že Svetý duch, keď čítaš písmo, vidíš, že Svetý duch neplýtva slovami, hej. Pán netrpí na toto, na čo niektorí trpíme, ale, ale neplýtva slovami, ale tu štyrikrát opakuje, radujte sa v pánovi, opakujem, radujte sa vždycky. A toto je referent toho listu. Inými slovami, vždy znamená bez ohľadu na okolnosti. Hej, a ľudia hovoria, teraz keď trpím, teraz keď sa, sa mám radovať. A kedy? Keď nie teraz. To je to, čo ťa, čo ťa dostane von z tej ťažoby. Je to pánova radosť. A toto je obrovské vykúpenie, že v tebe je prameň radosti. Samozrejme, človek, ktorý nie je spasený, to nevie v sebe nájsť, to nevie v sebe vyrobiť. Hej, môže si prečať knihy o pozitívnom myslení, môže sa načas rozhodnúť, že zmení myslenie a samozrejme v určitom slova zmysle mu to určite pomôže, keď človek začne pozitívne myslieť. Ale aj tak, jedna vec je nastavenie mysle, ale druhá vec je aj tak, v duchu človeka neznovuzrodeného je pachuť smrti, pachuť, ťažoby, proste už len to, že žije v riechoch, jeho svedomie je zaťažené a tak ďalej, a tak ďalej. Čo chcem povedať... Uh tebe je radosť, v tebe je prameň radosti, ale dôležité je, aby si tú radosť nechal vyprúdiť. Ty nepotrebuješ sa len vlastnou volou, áno, potrebuješ sa rozhodnúť. Dobre je, keď sa človek ráno zobudí povedať, budem žiť na Božiu slavu, rozhodujem sa v mene Ježiš, nežiť v riechu. Ja ti ďakujem moc, že som nové stvorenie v Kristovejšovi. Nie som už ja otrokom hriechu. Budem žiť na Tvoju slavu, Pane, budem ťa oslavovať a rozhodujem sa byť šťastný Radovať sa v Pánovi, tešiť sa v Pánovi. Juhu! Začneš hovoriť v jazykoch, zaspievaš nejakú chválu Pánovi, eee, podskočíš si, Zavískáš. zajasaš, zaplesáš, ale rozhodneš sa byť radosný. Napriek všetkému, čomu čeliš, napriek tomu, ako okolnosti bijú tvoju dušu. Lebo máš len dve možnosti, zostaneš ubitý alebo sa budeš radovať. Niekto povie, to je také nasilu sa radovať, to je také, taká umelá radosť. Jeden kazateľ raz povedal, keď sme mali stretnutie pastorov, že s jedným Američanom, s jedným pastorom povedal, lepšia umelá radosť ako skutočná depresia. Ale vieš, ty sa začneš radovať v tele, ty sa začneš radovať v duši, ty sa začneš rozradosťovať. A je to také možno umelé, ale časom, ako začneš pumpovať tú radosť, časom, ako začneš sa, ako sa rozhodneš radovať, začneš čerpať zo svojho ducha, začneš čerpať z tej radosti. Ale musíš robiť niektoré veci, aby tá radosť začala pretekať. Nemôžeš chodiť so zvesenou tvárou, so zvesenou hlavou, ťahať za sebou nohy a hovoriť negatívne veci, hovoriť o svojom trápení sám v sebe. Človek má svoju vnútornú reč. Hej. S kresťanmi sa naučí hantýrku správne rozprávať, ale sám v sebe. Proste pripomína si tie veci, ktoré sa stali, opakuje si ich, namáča sa do nich, proste stále o tom premýšľa. A samozrejme, keď sa nás to dotklo, nás to zranilo, je to, je to v človeku, je to prirodzené niečo. Ale my sme povedali žiť nadprirodzený život. Takže keď začneš rozprávať o dobrých veciach, ktoré sa ti stali, hej, myslí na to, na čo myslíš. Premýšľaj nad tým, nad čím premýšľaš, lebo tvoje myšlienky rozhodujú o tvojich pocitoch. Človek vie zmeniť svoje pocity tým, že zmení svoje myslenie. Na čo máš myslieť? V prvom rade Ježiš hovorí, radujte sa z toho, že vaše mená sú zapísané v knihe života. Aké je to úžasné. Počúvaj, teraz si predstav tú najhoršiu vec, ktorá by sa ti mohla stať, ktorá by ťa najviac zranila. Alebo si predstav tú vec, ktorá ťa zraňuje v tomto čase. Predstav si tú vec, ktorá ťa zranila možno pred týždňom. Predstav si to, čo ťa chce robiť smutným v tieto dni. Ak nevieš takú vec nájsť, si blahoslavený človek. Ale ono to prichádza z času na čas. Ale chcem ti povedať jednu vec. Čo je pre teba vzácnejšie? Toto, čo sa stalo, alebo pán. Alebo proste radosť zo spasenia. Ježiš hovorí, radujte sa, že vaše meno je zapísané v knihe života. Že neurobiš biznis dobrý. Človeka opustí manželský partner. To, to je kruté. To je surové. Ale tvoje meno je zapísané v knihe života. Boh chce uzdraviť tvoje srdce ak nezostaneš v smutku, v sebalutosti, ak sa budeš radovať, radosť pánova začne uzdravovať tvoje srdce. Kto má byť šťastný, keď nie my, bratia a sestry? Kto má byť šťastný? Kto môže byť šťastný, keď nie my? Naše meno je zapítené k To že to je, to je dôvod na všetky dôvody. Amen. Ak mi krachnú nejaké veci, ak prídem o nejaký biznis a som z toho smutný, ten biznis je môjim Bohom. Neradujem sa zo svojho Boha. Vieš, naša radosť není v našich okolnostiach. Mária, čo hovorí? Moja duša, chváli pána, môj duch sa rozveselil v vo svojom Bohu, spasiteľovi záchrancovi. Máš záchrancu, máš spasiteľa, ktorý ti odpustil hriechy, ktorý je tvojim záchrancom, spasiteľom vo všetkých tých situáciách, ktorými budeš prechádzať. Môžeš uvrhnúť svoje starosti na ňo, môžeš sa modliť modlitbu viery, môžeš chváliť pána v tých situáciách. A on tie k dispozícii, Božia moc tie k dispozícii. Preto Maria hovorí, rozradosti, moja duša, ja sa plesa v mojom Bohu, môj duch sa rozradostil v mojom Bohu zachrancovi. Naša radosť je v Pánovi. Radosť Pánova je našou silou. Do teba bola vložená radosť Pánova. Niektoré preklady hovoria, že radosť z hospodina je našou silou. Niektoré preklady hovoria, že radosť hospodinova je našou silou. Čo je správny preklad, aj to, aj to a všetko má svoj význam. Poprvé radosť z hospodina, radosť z Pána, radosť zo záchrany, radosť z toho, že naše hriechy boli odpustené. Amen. Že naše meno je zapísané v knihe života to je radosť. Radosť, že máme spasiteľa, že nech cez čokoľvek pôjdeme, nie sme bez pomocníka, nie sme bez pomoci, nie sme bez záchrancu. Človek môže skrachovať, môže sa mu rozpadnúť vzťah. Čokoľvek sa môže stať. Ale vyvyší radosť pána. Aké to je smutné, keď napríklad manželský partner odíde od pána, keď dieťa sa rozhodne odísť od pána, bolo vychované v besiedke, bolo vychované vo viere, rozhodne sa odísť od pána. Je, ak, aký to je smutok, aký smutok zaplaví dušu rodiča. A povieš si, mne sa nechce radovať z môjho spasenia, keď viem, že moje deti idú cestou a covidu. Alebo môžeš tej situácii povedať, páne, ty si radosťou môjho života. Proste v tebe sa teším, v tebe sa radujem. Ty si to najviac, čo mám v živote. Ty si ten poklad, ty si tá perla. A ty si ten, vieš, a postavíš sa na Bože zaslúbenia a začneš hovoriť. Je napísané. Nevzdiali sa slovo Bože. Ty si povedal, páni, že nevzdiali sa slovo Bože z mojich úst ani z úst mojho potomstva ani duch, ktoré si na mňa položil, nevzdiali sa so mňa ani z môjho potomstva. A začneš vyznávať slovo bože nad svojimi deťmi. A raduješ sa vo viere. Toto hovorí 15. kapitola Rímanom. Že Boh nádeje spôsobuje to, že, to je 15. kapitola Rímanom, že sa začneš radovať a vstúpiš do pokoja vo viere. Povedz radosť vo viere pokoj vo viere. Vo viere sa upokojí tvoje srdce, vo viere je tvoja radosť, keď začneš veriť Bohu. Mohol krachnúť biznis, mohol krachnúť nejaký obchod, ale ty veríš Bohu za svoju budúcnosť. Ty veríš Bohu to, čo je napísané, že On vie obnoviť. Že to, čo požrali kobylky, to, čo proste nepriateľ zničil, že dvojnásobne obnovím, hovorí pán Prokovi Zajašovi. Keď toto začneš veriť, keď začneš ďakovať pánovi, začneš sa radovať v pánovi, v týchto okolnostiach, uf, začne ťa naplnať radosť. Vidíš, je to o tom, na čo zameriaš svoju mysel. Aké slova výjdu z tvojich úst. Na čo myslíš, o čom premýšľaš, čo hovoríš, toto určuje tvoj osud a toto ťa urobí buď smutným, buď radosným. Smutným alebo radosným ťa nerobia tvoje okolnosti. Neporazia ťa nikdy tvoje okolnosti. Porazíš sa sám svojimi postojmi. Izraelcov porazil pohľad, akým pozerali na Goliáša. Triasli sa pred ním, báli sa, ako ho videli, ako ho počuli, ako ich preklínal, ako ich zastrašoval. Dávid sa úplne z iného pohľadu pozeral. Oni videli obrovského obra, ktorý ich zašľapne. Dávid videl obrovskú príležitosť, ako správny žid. Pýta sa, čo z toho bude, keď ho skolím. Céra a pol kráľovstva. To nemyslel Dobšinsky. To je v Biblii. Čo bude, keď premôže Draka? Čo bude, keď premôžem Goliáša? Cera a pol kráľovstva. A to je židovské myslenie. Ale čo chcem povedať? On pozeral na obrana Goliáša, na príležitosť. Niekto pozera, o, to je obor, toho nemôžem poraziť. Niekto pozera, o, to je obor, toho nemôžem netrafiť. Vidíš, ako záleží od pohľadu na vec? To, ako pozeráš na vec, to, aký postoj zaujmeš, to, aké slova vypovieš, to, ako sa mentálne nastavíš a čo pôjde z tvojich úst, a teraz nemusíš byť v krči, že... Ako niektorí presne... Už som povedal. Už je po mne. Už je koniec. Nie. Dominantné hovorenie. To, čo... Rozumieš? Dominantné myslenie. Dominantné hovorenie. To, na čo prevažne myslíš. To, čo ide prevažne tvoj Tvoj životný štýl. Tvoje, tvoje... Urob si zvyk z toho hovoriť dobre, hovoriť Božie Slovo. Dôverovať Bohu. Urob si zvyk z toho byť radostný, byť šťastný. Ešte raz. Ty môžeš byť šťastný, radostný. Prečo? Lebo ty si vo svojom vnútri šťastný a radosný. Tvoja duša môže byť v smutku, ale v tvojom duchu je radosť. A ty sa buď podaš tej radosti, ty si ju nemusíš vytvoriť, to je dobrá správa, ty ju tam máš. A ona môže byť uzdravujúca pre tvoju dušu, uzdravujúca pre tvoje telo, posilňujúca ťa. Ale niekto nedá tej radosti vytrisknúť, lebo si nechá dušu utlačať smutkom. Takže ty môžeš povedať, nie, nebudem smutný, lebo radosť pánova je mojou silou. Budem radovať sa, jasať vo svojom Bohu. Čo hovorí prorok? Och, to si musíme prečítať. Filipénom 4.4, hej, a prorok. Habakkuk? Ja Neviem, myslím si, že to je Habakkuk. 3. Fik, fik. Habakuk. No, kde sú proroci? Micháš, Ámos, Abdiáš, Ozeáš, Zachariáš. A niekto mi vzal Habakuka. Nahum. Habakuk. Nezačína to optimisticky, 3.16. Začul som to a pohlo sa mi vnútro. A ten zvuk, chvejú sa mi pery, hniloba mi vnika do kosti a podlamujú sa mi nohy. Budem čakať na deň súženia, ktorý prípadne na ľud, čo útočí na nás. Vidíš? Začal negativisticky. A čo tie obavy o budúcnosť? Ča očakávanie súženia. Hovorím, budem čakať na deň súženia, ktorý príde na celý ľud to súženie, ktoré útočí na nás, hovorí, tak ma to zasiahlo, že sa celý chvejem a hniloba mi vniká do kosti. Ale potom, vidíš, len začal vylievať srdce pred pánom, len, len začal hovoriť takéto veci, ale prišiel na ňu duch hospodinov, uchvátil mu srdce a, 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 hovorí. Ale hoci fikovník nekvitne, ovocia nie je na viničoch a sklame úroda oliv, Polia nedodajú potravu. A ulúpené, aby nestačilo, sú aj ovce z košiara. A dobytka nie je to v stajniach. Je ekonomická kríza, taká kríza. Ja i tak radovať sa budem v hospodinovi. Ja sať budem v Bohu mojej záchrany. Hospodin pán je moja sila. On jelenými robí moje kroky. Vyvedie ma na moje výšiny. Keď sa začneš radovať, keď povieš, hospodin je mojou silou, ja sa budem v ňom radovať, ja sa budem v ňom tešiť, ja sa nepodám smutku čo sa stane, urobí jelenimi tvoje kroky. Buduješ skákať, halelúja. Jelenimi mi robia moje kroky. Čo tam má rohaček, že ti dáva nohy jelenic? Čo? Jelenimi mi robia moje kroky, to sa mi viac páči. <laughs> Dobre. Povedz, hospodín pán je moja sila. On jelenimi robí moje kroky. Radosť pánova ma vyvedie na moje výšiny. Radovať sa budem v pánovi. Aj keby figovník nekvit... neprinesol ovocie. Aj keby nebola úroda. Aj keby nebol dobytok v saňach, Aj keby ma olúpili. Aj keby sa mi čokoľvek stalo. Ja sa rozhodujem. Každý deň sa rozhodujem. Budem sa radovať v pánovi. Jú! A to je rozdiel, či to na konci urobíš, alebo nie. Lebo keď povieš, budem sa radovať pánovi, budem sa radovať pánovi, budem sa... Hú, hú, hú. Potrebuješ vierou vstúpiť do radosti. Amen. Vierou vstúpiť do radosti a začneš čerpať z prameňov spasenia. Halelúja. Čiže začína to tým, čo hovoríš. Ako chváliš pána aký tón, nie len čo hovoríš, ale musí byť v tebe výťazný tón, musí byť v tebe radosný tón, tón viery, tón radosti. Halelúja. Nemôžeš byť pyšný. Pícha ti môže zabrániť podávať sa radosti, podávať sa Svetému Duchu. Lebo ty si zaslúžiš sebalutosť. Ty si zaslúžiš, aby sa trocha trápil. Ďalšia vec, nielen, že sa raduješ, ale čo je dôležité, ako prvý stupeň, hej, musíš sať prvým stupňom. Prvý stupeň pre Slováka, Stredoeuropana, v postkomunistickej krajine žijúceho, už len to bude úspech, keď dá úsmev na svoju tvár. No poďme robiť liturgiu radosti, dajte úsmev na svoju Radosný ruženec dneska bude, hej. Počkaj, to je druhý stupeň. Hi, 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 ha, ha, ha. Prvý stupeň je len úsmev. Nemáš dôvod na úsmev? Podľa mňa máš. Už len kvôli tomu úsmevu, už len kvôli tej radosti. Skôr ťa vezmu do práce, skôr ti vyjde biznis. Aj ten najškarejší úsmev je krajší, ako keď úsmev nie je. A čo vám stále hovorím, znova vám to poviem. Keď dáš kuty hore, je väčšia radosť tebe? Teraz skús, taký, taký smutný výraz, naozaj smutný, tak úprimne smutný výraz. No aj to je aj niečo s tebou, vážne. To funguje. Ešte raz, kuty na tvojich ústach sú spojené s kutmi tvojho srdca. Keď dáš úsmev, tvoje srdce začne smiať. zvyk. Niektorí ľudia majú vo zvyku chodiť zamračený, byť negativisticky, hovoriť negatívne, byť smutný, to je zvyk. Urob si zvyk, rozsúň sa, urobím si zvyk, že budem radosný. A budeš sa radovať, hoď sa nemáš čoho radovať, a ty sa máš vždy čoho radovať. Tvoje meno je zapísané v knihe života, máš odpustené hriechy, pán ti pomôže v každej okolnosti. Nemáš sa z čoho radovať? Keď sa už my nemáme z čoho radovať, bratia, už sa nikto nemôže radovať. Takže áno, prvý, prvý je úsmev, hej. Takže navrať úsmev. Nie, že si, niektorí sa zabudli v tom, som povedal, že daj negatívnu tvár, poslušní učeníci držia negatívnu. No skús dať úsmev na tvár. A hneď ti lepšie. A dám si rúško a pokoj od pastora. <lávajú> Teraz sa ti žilo s rúškom. Ne? Mohol si <lávajú> sa tváriť čeliako, ale... aj smiať sa z vtipu je lepšie, ako byť smutný duchovne. Niekto povie, to je radosť pánova. Ja ti poviem, smiech je dobrý, ako taký. Aj dobrú komédiu si pozrieť je dobré. Aj dobrý vtip. Dobrý vtip. Nie každý vtip je dobrý. Nie každé vtipkovanie je dobré. Rozveselovať treba ľudí. Samozrejme, je to úžasné, keď vieš povzbudiť Božím slovom. Je to úžasné, keď vieš skrze pomazanie sa dotknúť človeka. Ale poviem ti, Smiat sa ako tak je dobré. A niekoho to mučí, niekoho to trápi. Vieš čo to znamená? Že, že už demon zovrel tvoju dušu, tvoje srdce. Keď toto ťa trápi, mučí teraz, čo robíme. Ale ja nechcem byť protivný voči nikomu. Ale vieš, človek sa musí rozhodnúť. Niekedy aj sám proti sebe. No druhý stupeň je presne. Pridať do toho chachachachy. Šílenie smutná princezná. Čo robili radcové? Rozveselovali. Však chodili. Či to iná rozprávka bola? Šílenie smutná princezná. Kokoška. Chachacha. Povedz susedovi. Chachacha. Chichichi. Ho, ho, ho. A nič. A vieš prečo? Lebo nebola znovu zrodená. Nemala v sebe prameň radosti. Ale tvoj sused má, jeho ľahko rozveselíš. Ty sa ľahko rozveselíš, lebo to máš v sebe. Niekedy musíš dlhšie vydržať. To tiež zvyknem ten príklad hovoriť, keď pumpujú studňu, e, zo studne, keď pumpuješ vodu, pumpuješ, pumpuješ a voda netečie. Ale keď vytrváš, potečie. Za chvíľu vytečie radosť. Čiže úsmev, ha, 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 chy, to je také mechanické. Ešte raz ti poviem, lepšie je mechanická radosť ako úprimný smutok. A ty si nie je úprimný, ty si úprimný sám sebou si vtedy, keď sa raduješ. Vieš prečo? Lebo tvoj duch je radosť. Tvoj duch je láska. Ty si s radosťou. Ty si s láskou. Ty si s synom Božím. Ty si stelesneným telesneným pokojom. Si s telesnenou trpezlivosťou. Aj ja, pastor, nevrám mi to, to sú také pozitívne, biblické. Nie, to je pravda o tebe. Bude uveriť tomu, čo hovorí Bože slovo alebo uveríš svojim zlyhaniam. čomu viac veríš? Jeho kráva veraný ma uzdravili. Som radostný. Ja som radostný. Ja som radostný človek. Neviem si pomôcť. Musím sa smiať. by som vedel, čo tu dnes bude. Víš, aké to bolo na Ježišových sromaždeniach? Nevieš, lebo si pozrel film Ježiš. A ti to dalo úplne zlý obraz o Ježišovi. Že vyslobodenie Gadarenského. Neviem, či si pamätáš. Na tú scénu si pamätám stále. Prišiel Ježiš, pozrel na Žiaden príkaz, žiadna sila, nič. Ale to je zlý obraz o Ježišovi. Ó, môj Boh, pomazal ťa o Bože olejom veselia, plesania nad všetkých tvojich druhov. Ježiš je najradosnejšia bytosť, aká kedy žila na zemi. A to farizejov štvalo, hnevalo, lebo sa radoval, tešil sa zo života. O Janovi krsiteľovi hovorili, to čo je? Nejaký asket, nejaký smutný, stále sa postí, smutný chodí, divný je. A potom prišiel Ježiš a nejaký radosný. Vôbec mu nevadí, že je na svadbe, že sa pije víno, že sa všetci radujú, že tam tancujú. A to keby vedel, že ešte im rozmnožil. Ver mi, Ježiš je šťastný. Ježiš je radosný. A samozrejme, bol v Getsemanskej zahrade, mal ťažký čas, ale modlil sa a aniel ho posilnil. Smutkom pánovým? Nie. Radosť pánova je našou silou, nie smutok. Dobre. Uh, Halelúja rozhodni sa byť radosný. Stráž svoje myšlienky, stráž svoje slova, stráž svoje rozhodnutia. Šťastie, radosť je tvoja voľba. Je to na tebe. Počúvaj, je to na tebe. Je to smutné, keď sa človek zasekne. Dobre, ty si si sebe ublížil, druhý ti ublížili. Ja hovorím, sú to hrozné veci, ktoré život prinesie. Ja keby som rozmýšľal nad najhoršími vecami, ktoré sa mi stali, aby som v tom neustále žil a premýšľal nad tým. Keby som premýšľal nad tým, ako ja som ľuďom ubližil. Bože, ty pastor. Hm? Ja. Keby som rozmýšľal, ako som ubližil ja ľuďom. A vieš, na mňa to ešte viac dolieha. Lebo ja som pastor. Keby som nad týmto uvažoval, kde skončím? Ale ja sa pokorím. Lebo niekedy sa musíš pokoriť a začať sa radovať. Lebo niekedy sa musíš pokoriť a začať veriť Bohu. A pyšný človek sa nevie pokoriť. Pyšný človek sa just nebude smiať. Just sa nebude radovať. Čo hovorí Kainový Boh? Už bolo zle s Kainom. Hovorí mu hriech číha pri dverách. Ale ty ho opanuj. A hovorí, prečo sú tvoje kuty dole? Prečo ti opadla tvár? Prečo ti opadli lícia? Čo si taký zdutý? Čo chodíš taký nafúkaný? Čo sa ti stalo? Chlape, spamätaj sa. Keď budeš dobre robiť, rozjasní sa ti. Keď budeš dobre robiť, keď budeš dobre premýšľať o tom, čo je pravdivé, správne, čestné, lubezné, myslíte na to, píše Pavol. Není jedno, na čo myslíš. Není jedno, do čoho ponoríš svoju mysel. Premýšľaj nad tým, Modlil som sa modlbu spasenia. Pán mi pomôže. Hospodin uzdravuje moju dušu. On vie uzdraviť moje srdce. Jeho radosť uzdravuje moje srdce. Keď budem vo chválach Božej prítomnosti, pán uzdraví moje srdce. Môj život má dobrú Ja mám dobrú budúcnosť. Len dobré dny sú predo mnou. Lepšie To nie sú frázy kresťanské. To nie sú frázy z Joela Ostina knihy. To je pravda. Povedz, lepšie dni sú predo mnou. Niež tie, čo sú za mnou. Jedna z vecí, čo môže úplne ničiť tvoju radosť a čo určite zničí tvoju radosť, sú hriechy. Keď človek hreší, nevie mať radosť, samozrejme. Hriech vždy prinesie smrť. Hnie, hriech vždy prinesie smutok. Či tebe niekto ublíži, alebo ty ublížiš niekomu. Ale čo sa modl Dávid hneď? V prvom rade hovorí, význam hospodinu svoje priestupky, a on mi odpustí. To je prvá vec. Druhá vec hovorí, Žalm 51. Páne, obnov mi radosť z mojho spasenia. Potom to túžil. Toto sa modlil. Páne, obnov moju radosť. Vedel, že nemôže ísť ďalej. Nehovorí len obmy moje hriechy a ja budem obmity, dokonale obmity. On vedel, že keď mu pán odpustí, bude dokonale obmity. Ale hovorí, obnov mi radosť z mojho spasenia, z tvojho spas, z tvojej spásy. Obnov mi radosť z tvojej pomoci. Povedz, páne, obnov mi radosť. No, je to na tebe a niekedy tak urobím. Pekne, stýčený musíš chodiť. Nie tak je životom. To všetko vplýva na teba. Amen. Áá. Ja viem, sú hrozné veci, priatelia. Hrozné je, keď ty srešíš, alebo voči tebe srešia, a hrozné je, keď ty srešíš. Ja neviem, zober si, ale musíš byť človek ako Dávid, človek milosti. Nie, nie, neobače, vedem povedať. Žal. 51, som 52. To je žalm, ktorý napísal David, keď dojek Edomita, Edomsky urobil, čo urobil. Poznáte ten príbeh, to je, e, neviem v ktorej knihe, druhá Samelova či druhá kráľov, druhá Králov, 21 a 22 kapitoly. rýchlo to len poviem v rýchlosti. David bol prenasledovaný Saulom. Saul ho prenasledoval, chcel ho zabiť. A on vedel, že je na ňo napalený a prišiel do uh, Nobu, Nob sa volalo mesto, a to bolo kniažské mesto, tam boli kňazi, kniažské rodiny. A uh, Achimelech, sa tuším volal ten kniaz Achimelech, rozprával s Achimelechom a oklamal Achimelecha, Dávid. oklamal a povedal, že... Uh, idem s poverením od krála, od Saula. Kruté klamstvo. Saul ho prenasledoval. Keby povedal, prenasledujem ma král, možno by mu povedal, prosím ťa, chodčím skôr preč, lebo tu hore, v hornej izbe je Doek, Edom, Edomita. A on vedel, že Doek Edomsky, že to je jeden proste zakomplexovaný človek, plný nenávisti, hnevu, ktorý sa hneval na Davida, ktorý bol taký petolízač od Saula, hej, nazvime to. A Da, David zaklamal, ešte na drzovku chleby predloženia, hej, dal svoje družine aj sebe a, a vedel, že je syn. On žil novozmluvný život už v starej zmluve a to je iná téma. Ale potom všimol si, že tam je Doeg Edomsky. Išiel preč a čo sa stalo? Dojek Edomsky. Išiel, povedal Saulovi, čo sa stalo. Doek Edomsky potom vyvraždil 85 kňazov najprv zabil, ale potom celé mesto vyvraždil. Tam je napísané, že aj ženy, aj deti, aj dobytok, celé mesto vyvraždili. Jeden jediný Ebiatar, kňazov syn toho Achimelecha, Ebiatar prežil, prišiel za Davidom. A David mu hovorí, to je 22. kapitola, neviem ktorý verš, a David mu hovorí, ja som vedel. Ja som vedel, keď som si vtedy všimol, že je tam dojek Edomsky, ja som vedel, že toto sa stane. Inými slovami on hovorí, ja viem, že ja som za to vinný. Dávid v tom priznáva vinu. A potom čítaš 52. žalm a Dávid sa modlí a hovorí. A tam je napísané prvý ver v žalme 52, že to je vtedy, keď sa dozvedel, čo sa stalo, keď Ebiatar za ním prišiel a on hovorí, ale ja na veky, navždy budem dúfať v Božiu milosť. Budem dôverovať v Božiu milosť. A ja som ako zelenajúca sa oliva v Dome Božom. A budem neustále ďakovať Pánovi. Lebo ja dôverujem v Božiu milosť. Inými slovami, on bol taký človek milosti. Preto sme, minule, preto sme minulú nedelu hovorili, rýchlo príjmi odpustenie a rýchlo daj odpustenie. Nech nie je horko v svojom srdci. Netráp sa nad svojimi zlyhaniami keď si predstavíš, aké to je obrovské zlyhanie. Keď si predstavíš David, ktorý chcel obnoviť Božú prítomnosť, Archus mu vyniesol, hej, a Úza, lebo to neurobili tak, ako to mali urobiť. A za to bol zodpovedný David, že to neurobili tak, ako to mali urobiť, lebo to bolo všetko pod jeho autoritou. Úza zomrel. A teraz by sme mohli riešiť, či úzová vina to bola, či úloha levitov, hej, že tam neboli, či to bola v konečnom dosledku Davidova. V konečnom dosledku bola to Davidova vina. Keby Dávid ostal v tom utlaku, nikdy viac by nešiel znovu po archu zmluvy. Nikdy viac by už neobnovil Božú prítomnosť. Koľko takých vecí, mohli by sme hovoriť, o tom zvykneme veľa hovoriť, o, o Bačebe, o Uriášovi. Koľko mal, on nemal jeden prešlap v živote, Dávid. Len si predstav tieto veci, ako ho museli ubiť. Mohol byť smutný na celý život, mohol byť nešťastný. Mohol si povedať, vďaka Bohu, že som sa nestal kráľom. Nech radšej len Saul je kráľom. Musíš si odpustiť. A musíš odpustiť druhým ľuďom, ktorí ti ubližili. Musíš vyjsť z toho sklamania, z tej sebalutosti. A potrebuješ byť šťastný. Nie len, že vyjdeš do sebalutosti, ale sa musíš vobchať, aj keď na silu do radosti. Lebo radosť pánova je tvojou silou. Davidovi toto pomohlo. Že bol človekom Božieho slova, človekom Božej prítomnosti, že sa vedel rozradostiť pánovi. David hovorí, v tvojej prítomnosti je si to z radosti. On vedel, kde nájde radosť. Obzvlášť, keď si ty spôsobil niečo hrozné alebo tebe ubližili, proste si v sebalutosti, si v sklamaní, si v trápení, si v smutku, vtedy potrebuješ ísť pred pána, vtedy potrebuješ posilniť svoj vzťah s Bohom, lebo tam je si to z radosti. Tam je skutočná radosť. Ale potrebuješ sa odovzdať tej radosti a deň čo deň sa rozhodnúť, že budeš radostný človek, že budeš chváliť svojho Boha. A on urobí jelenimi tvoje kroky. Budeš skákať po výšinách, on vyvedie tvoje nohy na výšiny. To znamená do víťazstva. Amen. Nech je v tebe tón víťazstva, nech je v tebe tón viery, nech je v tebe tón radosti v tvojej modlitbe. Amen. Vieš, niekto aj hovorí slova viery, ale z neho duch neverí. V modlitbe viery, vo chvále, v musí byť tón radosti, tón víťazstva. Musíš to správne naladiť. Amen. Pozri sa, to nie je, že naozaj, že ty sa musíš ešte aj radovať, napriek tomu všetkému, čo ťa postihlo. Ty sa môžeš radovať. Tvoje srdce sa obnoví, tvoje srdce sa uzdraví. Ešte raz, čo pomôže človeku, že ostane v trápení? Čo pomôže človeku, že ostane v ustarostenosti? Čo pomôže človeku, že ostane v smutku? Čo ti pomôže, že ostane v sebalutosti? Dôveruj v Božu milosť. Príjmi Božu milosť. Dávaj Božu milosť. Nauč sa urobiť hrubú čiaru. Pastor, až som toľkokrát robil hrubú čiaru. Boh není Boh nových začiatkov, nového začiatku. Boh je Bohom nových začiatkov. Fú! Čo sme hovorili minulý týždeň? 70 krát, 7 krát. Boh od teba očakáva. A o čo skôr On ti odpúšťa, keď to od teba očakáva. Akýkoľvek bol tvoj hriech veľký. Koľkokrát si padol do toho hriechu. Čo teraz? Ostaneš vo vyčitkách, Ostaneš v sebalutosti? Ale čo? Už nebudeš žiť na Božiu slávu? Už sa nebudeš nikdy radovať? povieš, tebe sa to povie, keby si vedel, čím prechádzam. Keby si vedel, čím prechádzajú ľudia, ktorým som ja ublížil. Keby si vedel, čím prechádzajú ľudia, alebo čím prechádzam ja. Každý niečím prechádza. Ale čo, zostaneš v tom stave? Volba je na tebe. Môžeš prežiť šťastný život, povieš, ale ja som také veci urobil, mne také veci robili čo povedal o tej žene, ktorá prišla, zmačala jeho nohy, utierala vlasmi. Viete o tej žene, čo však Ježišovi? O ktorej vedeli farizeji, čo je to za ženu. A čo povedal Ježiš? Že veľa miluje, lebo je veľa bolo odpustené. David vedel jednu vec. Alebo takto poviem, o Davidovi vieme jednu vec, že miloval Boha, že bol človekom podľa Božieho srdca. Vieš, prečo mu bolo veľa odpustené? Ja nevrám, že máš hrešiť natvrdo a veľa, aby ti bolo odpustené, aby si viac miloval pána. Lebo láska k pánovi je to, že nehrešiš. Láska k pánovi je to, že dodržiavaš jeho prikázania. To je láska k pánovi. Ale keď padneš to je úžasné, že milujúcim Boha všetky veci spolupôsobia k dobrému. Ešte aj naše pády nám spolupôsobia k dobrému. Ak učiníme pokanie, ak padneš a neučiníš pokánie, tvoje srdce sa zatvrdí a aj samozrejme horšie to je, ako keby si vôbec poznal pána, hovorí písmo. Že lepšie im bolo, keby ani uverili v pána. Ak človek padne a zostane v riechu a namota sa to na ňo. Ak zostaneš v riechu, lepšie ti bolo nepoznať pána. Ale ak padneš do hriechu, potrebuješ pamätať na jednu vec, že milujúcim Boha všetky veci spolupôsobia k dobrému. Ak sa obnovíš po svojom páde, po veľkom páde, ak sa obnovíš, alebo ak druhým ľuďom odpustíš a tým sa obnovíš. Jedna vec je, že milujúcim Boha všetky veci spolupôsobia k dobrému. To znamená, nič ťa nemôže postihnúť také, že by ti to nebolo na dobre. Ale veríš tomu, komu to spolupôsobia na dobro, ten, kto miluje pána a ten, kto verí pánovi. Potrebuješ veriť tomu. To, že Uza zomrel, nakoniec aj to spolupôsobilo k dobrému. To, že proste, a to, to sú strašné veci povedať, ale je to tak. Proste ak sa obnovíš v pánovi, budú ti všetky veci spolupôsobiť k dobrému. A tvoje dni budú lepšie, ako by možno boli bez toho pádu. Ale otázka je, či sa obnovíš. A mnohí ľudia sa neobnovia, ostanú ležať, ostanú smutní. Niektorí sa tak bičujú, niektorí sa tak trápia. Ale ty potrebuješ prijať ospravedlnenie vieru, z milosti. A preto som povedal, že sa potrebuje človek pokoriť, lebo to je pícha. Keď chceš zostať v sebalutosti, v trápení, keď si nechceš odpustiť samému sebe, to nie, že sa trestáš, aký si ty úžasný, pobožný, že ako sa trestáš, to je pícha. Čo ti chcem povedať? Smutok je tvoj obrovský nepriateľ, ktorý prišiel zničiť tvoj život. A dnes ti hovorím dobrú správu, že ty môžeš nad smutkom zvyťaziť. Radosť pánova je tvojou silou. On už dal do teba tú radosť. Ty si ju nemusíš vyrobiť. Ty len posluchni. Lebo začal som o Kainovi hovoriť. Kain neposluchol dobrú radu. Boh mu povedal, keď, keď urobíš svoju tvár radosnou, keď budeš robiť dobré veci, ale jeho tvár ostala zamračená. On sa rozhodol zostať na štvaty, jeho kúty ostali vysieť dole a na koniec urobil, čo urobil. Ale on tak nemusel, on hovorí, hriechčia pri dverách, ale ty ho opanuj. On mohol opanovať hriech, keby bol kuty dvihol hore. A ja nehovorím, že je to ľahké. Ja nehovorím, že je to ľahké. Prekonať sebalutosť, prekonať trápenie, ale ja hovorím, že Boh do nás vožil ten potenciál skrze pánovú radosť. A keď chodíš chváliť pána a využi, a využi, tú príležitosť, hej, že chválime pána, chvál pána z celého srdca, urob tie piesne svojimi modlitbami, spíva ich z celého srdca. Proste niekto prečka chváli, ale ty tlieskaj, ty sa smej, ty sa raduj, výskaj, jasaj, tancuj, čo hovorí slovo Božie? Tancujte, jasajte, plesajte, vyskajte, smejte sa, radujte sa, takto oslavte pána. Pána neoslaviš smutkom. Ale nie len to, že oslaviš pána, ale urobiš svoje kroky jelenými. Posilníš sa v pánovi, lebo radosť pánova je tvojou silou. Využiješ chvály na to, aby si sa rozradostil. A potom si v úctievaní, a Pán uzdravuje tvoje srdce. Božia prítomnosť uzdravuje tvoje srdce. Ale musíš tie chvály urobiť naozaj svojimi chválami, svojimi modlitbami, svojim uctievaním. Ísť do toho celého srdca, celým srdcom. Keď tlieskáme, tlieskaj aj ty. Keď jasáme, jasaj aj ty. Ale ja nemám chuť jasať. Vieš, čo ja cez čo prechádzam? Preto musíš jasať. Ja vám poviem, koľkokrát by som bol smutný, koľkokrát diabol ma chce zložiť do porážky. A na chválach začneš skákať. Duch víťazstva príde na teba, keď skáčeš. Duch víťazstva sa v tebe uvolní, keď jasaš, plesáš, kričíš. Juhu! Diabol to nemá rád trápi to jeho uši. Démoni podskakujú, toto nemajú radi, keď sa raduješ. Nenavidia radosť. Démoni nenavidia radosť. Živia sa z tvojej sebalutosti, živia sa z toho pocitu ťažoby, z k svedomia, zo smutku, to ich vyživa. Dávaš im dobre žradlo, ale keď zahúkáš, zavískaš, zajasáš, keď povieš, len aspoň to povieš, že Haleluja, zútekajú. A keď smutok na teba tlačia, kľú ty tlačíš hore a nejde, kľú tlačíš hore a slzy sa ti tlačia do očí, a je to ťažké, použij autoritu povedz, lámem moc smutku nad svojim životom. Mám autoritu v mene Ježiš nad všetkou silou nepriateľa. A ja viem, že smutok je môj nepriateľ. Viem, že duch malomyselnosti, duch smutku je môj nepriateľ. Nenechám, nenechám sa zožať diablovi. V mene Ježiša Krista lámem moc smutku. Vyhaňam smutok. Vyhaňam depresiu. A budem šťastný vo svojom Bohu. A budem radosný. Just budem radosný. Budem radosný. Ja som šťastný. Ja som radosný a povzbudzuješ sa a ideš dopredu. A hovorím, není to ľahké. Keď ubližili tebe a keď si ubližil ty, nie je to ľahké. Ale čo teraz? Čo je, čo je riešenie? Vďaka Bohu. To sú bezvyschodiskové situácie pre dušu človeka, pre človeka. Keby nebolo Božej milosti, keby nebolo odpustenia, keby nebolo pána. Nie? Nebuď človekom, že áno, ja budem šťastný, keď sa moje deti obrátia a budú chodiť s pánom, budem naozaj šťastný. Vtedy budem šťastný? Nie. Teraz buď šťastný. Ako môžem byť šťastný, keď nechodia po cestách pánových? Vo viere sme povedali. Amen. Vo viere buď šťastný. Lebo veríš pánovi, že v nich koná. Veríš, že budú mať svoj betel, svoje stretnutie s Bohom. Ja budem šťastná, až keď sa vydám. Až keď sa ožením, ja budem šťastný. Spomínaný Joel Austin, myslím to alebo neviem kto to hovoril, Hej, myslím, že on to hovorí, že, že chodia za mnou mladé dámy niekedy. Že modli sa za mňa, nech sa vydám, aby som bola šťastná. A potom hovorí, potom za niekoľko mesiacov prídu a hovoria, modli sa za mňa, nech sa ho viem zbaviť. A potom budem šťastná. Vieš, čo je tým chcem byť povedané? Že ty nemôžeš svoje šťastie urobiť v okolnostiach svojho života. V tom, ako sa rozhodnú tvoje deti. V tom, ako sa rozhodne tvoj manžel, manželka. Či máš manžela, manželku, či nemáš. Či si bohatý alebo chudobný. Pavol hovorí, som spokojný s tým, čo mám. S tým sa uspokojím. Hej, keď mám čo jesť, čo piť. Som spokojný s tým, čo mám. To neznamená, že nemáš chcieť prosperitu, chcieť viac, Ale pokiaľ si nespokojný, nešťastný, nevieš vstúpiť do požehnania. Buď šťastný a spokojný s tým, čo máš. To neznamená, že nechci viac. Ale s tým, čo máš, alebo s tým, čo nemáš, buď spokojný. Buď spokojný v pánovi. Buď šťastný v pánovi. Nech on sa stane tvojou radosťou. A keď sa on stane tvojou radosťou, tvojim šťastím, keď už nie veci tohto sveta, okolnosti tohto sveta, ľudia tohto sveta budú tvojim šťastím, vtedy vieš byť šťastný šťastný vo svojom Bohu. Nedá sa byť šťastný v okolnostiach tohto života. Nie človek ťa urobi šťastným. Nenechaj svoj osud v rukách druhého človeka, svoje šťastie, svoju silu. Že ja budem šťastný, keď sa ožením, keď sa vydám. Ja budem šťastný, keď sa môj syn, moja dcera obratí k pánovi. Ja budem šťastný, keď sa môj manželský partner obratí k pánovi. Ja budem šťastný vtedy a čo dovtedy? Dovtedy sa staneš takým človekom, že ťa už nikto nebude chcieť. Že ani deti sa nebudú chcieť vrátiť do domu. Taký budeš horký, tvrdý, protivný, negatívny. Ale keď budeš šťastný, oslaviš tým Boha. Zdeprimuješ diabla. Radosť pánova bude tvojim zdravím, tvojou silou, tvojou prosperitou. To, že sa raduješ, znamená, že veríš. Kráľovstvo Božie, Není v obradoch, v jedení, piti, v tom, čo môžeš, čo nemôžeš. Kráľovstvo Bože je v novom stvorení. Kráľovstvo Bože je spravodlivosť a z toho vyplývajúci pokoj a radosť v duchu svetom. Prečo, kráľovstvo Bože, keď veríš Bohu, keď sa podáš Bohu a keď mu dôveruješ, vtedy sa vieš radovať. Môžeš byť chorý, ale raduješ sa že uzdravenie ti náleží, že jeho krvavé rany ťa uzdravili. Vieš, že si prijal uzdravenie. Tvoja duša ešte sa cíti pošliapána, ubytá, ale ty už vierou si šťastný, lebo ty vieš, že on je ten, ktorý uzdravuje moje srdce. Viem, že to môže byť proces, viem, že to môže byť proste trvať určitý čas, ale viem, nie že uzdraví. Ja som už vierou prijal uzdravenie svojich emócií, svojho srdca. Áno, áno, môže to trvať určitý čas, kým sa to prejaví ale ja budem stať vo viere. Ja budem chváliť pána. A keď chváliš pána, keď mu ďakuješ, a keď sa zameriavaš na zaslúbenia, keď sa zameriavaš na to, čo Ježíš už urobil pre teba, čo robí v tvojom živote, čo urobí pre teba, keď sa zameriaš na Bože zaslúbenia, nie na to, čo ťa straší diabol, čo ti hovorí. Keď sa nezameraš na svoje okolnosti, na svoje utrapy, na to, ako tebe ubližili, ako ty si ubližil, keď sa zameriaš na to, čo pán urobil a chce urobiť v tvojom živote, vtedy budeš šťastný, vtedy budeš radostný a radosť pánova bude tvojou silou. Podľa mňa človek nemá na výber. Ak chce byť víťaz, musí sa pokoriť a začať sa radovať. A podľa mňa to nie je zlý stav, keď sa raduješ. Podľa mňa to je vynikajúci, to je nebeský stav. Otče, je tvoja vôľa v nebi, nech je tvoja vôľa na zemi tak, ako v nebi. A v nebi je čo? Smutok, depresia, nebie večná radosť. Amen. Ak sa chceš podať pánovi, musíš sa podať radosti. Podať sa pánovi znamená podať sa radosti. Vzopierať sa pánovi, byť rebelom, otočiť sa pánovi chrbtom znamená nepríjmem odpustenie, nedám odpustenie, budem v sebalutosti, mám na to právo, ja mám nárok, ty nevieš, ako mne ublížili. A dobre, tak uplatni svoj nárok, gratulujem. Neprajem ti to. Ani najhoršiemu nepriateľovi to neprajem smutok je hrozný, strašný. A tým skončím, že ti poviem, začne s tým bojovať od začiatku. To prenika, všetko prenika postupne. Malo kvasu na kvasi veľa cesta. Malo kvasu na kvasi veľa cesta. V mysli, v srdci to začína. Všetko, každý hriech. Odvrať sa, kým je čas kým je to malé, bojuj proti tomu, vzopri sa proti tomu. Kolenda napísal celú knihu o tom a pointa je, že zabi draka, kým je malý. Že vtedy sa to ešte dá celkom ľahko. Ale nech narastol akýkoľvek, v menej, že máš autoritu nad všetko silou nepriateľa. Ale čo chcem povedať, malo kvasi na kvasu veľa cesta. Teraz nie o hriechu hovorím, ale to som len tak spomenul ako princíp, ale aj smutok, aj sebalutosť, aj neodpustenie, aj sklamanie. Necháš to pôsobiť, chce sa to zakoreniť. Je to ako so semenom Božieho slova. Je to burina, je to to spolu trnie, ktoré chce udusiť Božie slovo, udusiť Božie kráľovstvo, udusiť pánovu radosť. Treba to vykoreniť čím skôr. Každá rastlina, ktorú nesadil otec, bude vykorenená, povedal Ježiš. Vykoreň, smútok, sebalutosť, sklamanie, ťažobu, a to je dobrá správa, že to môžeš urobiť. Pocity sa zmenia ako? Tým, že zmeníš svoje myslenie. Tým, že zmeníš svoj postoj. Tým, že sa sotožníš s tým, kto si v Kristoviešovi. Tým, že začneš čerpať z prameňov spasenia. Tú radosť, ten pokoj. To odpustenie. Je to v tebe. Láska Božia je v tebe. Radosť je v tebe. Ty nie si neúprimný, keď začneš milovať. To som milo vysvetloval. Že mne sa nožik otvára vo vrecku, keď ho vidím. A tak ho miluj. To je len tvoja duša, to je len tvoja telesnosť. Proste ho miluj, ale to nebude úprimné. To naopak bude úprimné, lebo ty si láska, ty si zrodený z lásky, ty si Boží syn, ty si stvorená Boží obraz. To, že to necítiš, to znamená, že len hlboko žiješ v tele, v duši, že nie si v duchu, ale začne byť v duchu ako vierou, takže to necítiš, začne milovať, aj keď necítiš. Rozhodni sa milovať, aj keď to necítiš. Rozhodni sa uctievať pána, radovať sa, aj keď to necítiš. Pumpuješ, pumpuješ na sucho, ale za chvíľu tá voda bude prúdiť. Za chvíľu tá láska, to odpustenie, tá radosť, ten pokoj bude prúdiť. Amen. Ale rozhodni sa preto.